Ahojte kamoši, v dnešnom videu sa pozrieme na známy pojem izotopy. Počas videa sa vrátime k pojmom ako protónové a nukleónové číslo, o ktorých sme sa rozprávali v minulom videu, takže ak vám tieto pojmy známe nie sú, určite si ho bežte pozrieť. Čo to teda vlastne tie izotopy sú? Jeden prvok môže mať viaceré tzv. Verzie, už spomínané izotopy. Najjednoduchšie bude si to vysvetliť na príklade. Lítium existuje v prírode v dvoch formách, lítium 7,3 a lítium 6,3. No počkať, aké 7,3 a 6,3? V skutočnosti ide už o nám dobre známe čísla. Číslo 3, ktoré sa píše dole, je protónové číslo. V minulom videu sme si povedali, že protónové číslo definuje konkrétny prvok a teda musí byť pre daný prvok vždy rovnaké. Lítium má teda vždy 3 protóny, takže v každom izotope lítia bude dole napísané číslo 3. Ak má prvok protónové číslo 4, nie 3, nepôjde už o lítium, ale o berylium. Horné číslo, v našom prípade 6 a 7, sa nazýva nukleónové číslo. Vidíme teda, že toto číslo nemusí byť vždy rovnaké. Môže sa meniť, nikdy však nepôjde o drastické rozdiely. Z minulého videa vieme, že nukleónové číslo je súčtom protónov a neutrónov daného prvku. To znamená, že v jednom atome lítia je súčet protónov a neutrónov 7 a v druhom je 6. Poďme si teda porovnať tieto dva izotopy. Na základe zápisu si totižto môžeme zadefinovať počet protónov, elektrónov a neutrónov oboch verzií lítia. Počet protónov poznáme z protónového čísla, teda dolného čísla v zápise. V oboch prípadoch to bude 3, keďže protónové číslo daného prvku je vždy rovnaké. Počet elektrónov je zase vždy rovnaký ako počet protónov. Prečo? No, lebo každý atóm musí byť neutrálny. Takže počet elektrónov bude v oboch prípadoch opäť 3. V zápise nám zostalo ešte jedno číslo, konkrétne to horné, ktoré už ako vieme označuje počet nukleónov. V jednom atóme 6 a v druhom zase 7. Čo to ale znamená pre neutróny? Ich počet si vieme odvodiť z poučky. Počet nukleónov sa rovná počet protónov plus počet neutrónov. A keďže počet protónov rovnako ako nukleónové číslo poznáme, počet neutrónov dostaneme jednoduchým príkladom. V prípade lítia 7,3 to bude 7 minus 3, počet nukleónov minus počet protónov, výsledkom teda bude 4. V druhom átome to bude 6 minus 3, teda 3. Izotopy sa vždy nazývajú podľa ich nukleónového čísla, teda naše príklady sa budú volať lítium 7 a lítium 6. Protónové číslo sa v názve nespomína, keďže, ako už vieme, toto číslo je vždy pre lítium rovnaké. Na základe tohto už máme celkom dobrú predstavu, čo to teda tie izotopy sú. Sú to v podstate dve verzie jedného prvku, ktoré majú rovnaké protónové číslo Z, ale majú rozličné nukleónové číslo A. To znamená, že počet protónov a elektrónov je rovnaký, počet neutrónov je však rôzny, čo teda vychádza z rôzneho nukleónového čísla. Pozrime sa ešte na iný príklad izotopov, konkrétne na izotopy vodíka. Vodík má 3 izotopy, a to vodík 1, protium alebo ľahký vodík, ktorý sa skladá z jedného protónu a 0 neutrónov. V prírode má najväčšie zastúpenie až 99,98%. Druhý v poradí je vodík 2, deutérium alebo ťažký vodík, ktorý sa skladá z jedného protónu a jedného neutrónu. Jeho zastúpenie je iba 0,01%. Trojicu doplňa vodík 3, tritium. Nachádza sa v ňom jeden protón a 2 neutróny. V prírode sa nachádza iba v stopových množstvách. Prvky v prírode sa teda vyskytujú ako zmes niekoľkých izotopov a každý izotop má iné zastúpenie. Väčšinou jeden z nich výrazne prevažuje, ako v prípade vodíka práve protium s 99,98%. O relatívnej átomovej hmotnosti sme sa už v jednom z minulých videí rozprávali. Čo sme si však nepovedali je, že táto hmotnosť je relatívna, keďže zahŕňa hmotnosť každého izotopu s ohľadom na jeho zastúpenie v prírode. Chlór napríklad má 2 izotopy. Chlór 35 so 75,77% zastúpením a chlór 37 so zastúpením 24,23%. Hmotnosť každého izotopu je odlišná a v relatívnej atómovej hmotnosti sú obe zahrnuté s príslušným percentuálnym zastúpením.
Asi ste už počuli o radioaktivite, ale vedeli ste, že má toho veľa spoločného práve s izotopmi? Radioaktívne izotopy, ako napríklad kobalt 60, majú totižto nestabilné jadrá, ktoré sa rozpadajú a uvoľňujú energiu vo forme žiarenia. Tento proces sa nazýva radioaktívny rozpad a môže prebiehať rôznymi spôsobmi, ako je alfa, beta a gamma žiarenie. Tento fenomén má široké využitie v medicíne, kde sa využíva napríklad v PET-skenoch na diagnostikovanie chorôb alebo v priemysle na kontrolu kvality materiálov. V dnešnom videu sme sa lepšie pozreli práve na izotopy. Izotopy sú tzv. Verzie konkrétneho prvku, ktoré majú rovnaké protónové, no rozdielne nukleónové číslo. Medzi príklady patria 3 izotopy vodíka, prótium, deutérium a trítium. V prírode existujú izotopy každého prvku v inom zastúpení, čo má vplyv práve na relatívnu atomovú hmotnosť daného prvku, ktorá berie do úvahy atomovú hmotnosť každého izotopu a ich príslušné zastúpenie v prírode. Niektoré izotopy sú radioaktívne, majú nestabilné jadrá, ktoré pri rozpade uvoľňujú energiu v podobe žiarenia.